Nevidíte? Ale to je chyba, pretože v skutočnosti stojím tu pred budovou Ministerstva práce. Nebojte sa, zrak vám slúži dobre, bol to len otrepaný televízny trik. Ale o niečom podobnom chceli presvedčiť nás v obci Včelince. Do aktivačných prác sa tam zapojilo až 113 nezamestnaných. A tí vraj pracujú ako včeličky. Nuž posúďte sami. Sociálna politika vlády vniesla na trh práce niekoľko noviniek. Jednou z nich sú aktivačné činnosti. A tak ľudia, ktorí sa dlhodobo nedokážu zamestnať, môžu sa tzv. Aktivovať vo svojich obciach. Na Slovensku je takto aktivovaných 70 000 nezamestnaných. Od mája tohto roku stáli Európsky sociálny fond takmer 1 800 000 000 korún. Ako sa tieto peniaze využívajú a či sa využívajú zmysluplne, to sme si prišli overiť do obce Včelince v okrese Rimavská Sobota. Koncom októbra uplynulo pol roka, čo obec aktivovala 113 ľudí. Po ukončení projektu ale pracujú ďalej. Údajne od pondelka do štvrtku, od 8. do 13. K sociálnym dávkam si tak privyrobia 1900 korún. Ibaže my sme v tú stredu 19. novembra v uliciach obce nevideli nikoho, kto by čo je len pripomínal aktívneho nezamestnaného. Koľko majú odrobiť denne? 5 hodín? Tak to je dosť veľa. To by v podstate mali od 8. do 1. A my sme tu boli do obedu a nevideli sme nikoho. Hovorili ste, že kostol zametali. Tam sme boli tiež. Ste si istí, že naozaj zametali? Dneska ste nevideli, alebo stále tam hodíme. No. Zamestnanci obecného úradu sa dušovali, že sa v tú stredu pracovalo ako vždy. Ak je to pravda, potom sa vo Včelinciach nepracuje vôbec. Svedkom nám boli prázdne ulice. Iba že by nás klamal zrak. Vy ste koordinátor, vy by ste mali vlastne rozdeliť tú prácu tým ľuďom, hej? Ano. Nejakým spôsobom, áno? Zadeliť, ty pôjdeš tam, ty pôjdeš tam. Áno, vy to robíte, áno? Vy ste to dneska zadelovali ľuďom, áno? Áno, hej. Celkom určite sa vraj zametali chodníky okolo kostola. Tak len medzi nami, práve tam sme mali niekoľko hodín odparkované auto. Nestretli sme ani nohu. Okrem miestneho farára, ten nám prezradil, že až na niekoľko nezamestnaných žien, ktoré sa starajú o kultúrny dom, aktivačných pracovníkov pracovať nevidel. Údajne ich nedávno požiadalo pomoc. Pán koordinátor na obecnom úrade pre tých aktivačných pracovníkov mi kázal, zajtra ráno choďte na obecný úrad o 8. Tam bude rozdelenie, zadelenie týchto pracovníkov. Ráno o 8. som tam bol. Nebola tam ani noha. Aktivační pracovníci by mali vykonávať hlavne drobné obecné práce. Avšak na to malá obec Včelince celkom iste nepotrebuje 113 člennú upratovaciu čatu. Priznal to nakoniec aj samotný starosta. Aktivačných pracovníkov tu má viac ako práce. Úprimne povedané, ani nemáte čo dať tým ľuďom robiť. Pre toľkých nie. To je skutočná, že napríklad... Tak prečo toľkých zamestnávate? Ktorí sa prihlásili a majú zapletené dane, všetky sme zobrali. V aktivačných činnostiach chce obec pokračovať aj v budúcnosti. Dokonca tu plánujú využiť tzv. Dobrovoľnícku formu aktivácie. Nezamestnaní by sa tak mohli podieľať na odbornejších prácach. A príslušný úrad práce by im z európskych fondov naďalej vyplácal aktivačný príspevok. V tomto prípade až do výšky životného minima. To je jeden z naozaj zo zodpovedných obecných úradov, ktorý veľmi seriózne spolupracuje s nami. Kedy ste naposledy boli na kontrole? Ja osobne nechodím na kontrolu. No, ale kedy napríklad úradu práce naposledy boli tam na kontrole? Nechodí sa takto konkrétne. Keď ste povedali, že chodili ste chodí, ale nehovorím, že konkrétne na túto obed, ale že tak sa využíva, akože kontrolujú. Vo Včelinciach ani nebola kontrola. V obci žije 760 obyvateľov vrátane detí. Z nich je približne 170 dospelých občanov, dlhodobo nezamestnaných. Okrem farára sme tu nenašli nikoho, kto by nám povedal, ako to s aktivačnými prácami skutočne je. Do toho ja nemôžem ísť, no. Prečo? Nezaoberám sa s tým. No ale máte oči, vidíte? A čo vidíte? Pracujú niekedy tam, pri stavbe teraz. Na ulici zametať ich vidíte? Nevidím. 19. novembra sme do Včeliniec prišli inkognito. Chceli sme vedieť, či sa v obci vykonávajú aktivačné činnosti. Čo sme zistili, ste práve videli. Zábery, ktoré uvidíte teraz, sme už nakrúcali vo štvrtok 20. novembra. To sme ale návštevu vopred ohlásili. Tentoraz sme chceli vedieť, ako by to vyzeralo, keby sa aktivačné práce v obci vykonávali správne.
A v ten štvrtok bolo v uliciach obce naozaj rušno. Hrable, metly, lopaty a fúriky. To všetko ožívalo v rukách usilovných aktivačných pracovníkov. Tí boli doslova všade. Pri kostole, na ulici, pred obecným úradom či na cintoríne. A opäť sme stretli aj pána farára. Ten dokonca prišiel s fotoaparátom. Prečo si ich fotíte? Lebo je to vzácnosť vidieť z týchto ľudí niečo robiť. Väčšinou sú mŕtve ulice. A včera ste tu neboli? Včera neboli sme. A minulý týždeň ste tu boli? Áno. Videli ste ich, pán farár? Nie? A oni sú rozdelení na pondelok, útorok a na stredu a štvrtok. 57 a 56. Včera bola streda, čiže mala Áno. robiť tá druhá skupina, áno? Áno. My sme ich tu nevideli. Tak, oni boli v kultúrnom dome. Áno? Áno. Všetkých 56 ľudí bolo v kultúrnom dome? Tak, aj na cintorín. Ráno boli, aj podpísali presne dochádzku a museli robiť. Včera sme vás tu nevideli. Včera sme neboli, Áno. ja som už tam. Každý mesiac obec posiela úradu práce výkazy odpracovaných hodín. Podľa nich majú aktivační pracovníci takmer 100% dochádzku. Na ich platy v Čelince získali skoro 1 000 000 korún. Keby sme tu neboli deň predtým, boli by sme presvedčení, že tu panuje železná disciplína. A to si myslia aj na úrade práce v Rimavskej Sobote. Pokiaľ máme my skúsenosti z kontroly aktivačnej činnosti, tak dá sa povedať, že zatiaľ sme nepostihli ani jeden subjekt a nevyradili ani jedného uchádzača. Včera ste boli kde? Tak včera potoky sme čistili. Potoky, lebo my sme tu boli, nevideli sme nikoho čistiť potoky. No tak neviem, kedy ste tu boli. Boli sme tu vtedy, keď máte pracovať. No, nie naša partia, potom to bola. Túto reportáž by ste považovali za podnet? Myslím, že nie. Tam, to je spis, ktorý je jeden z tých bezproblémových. Už keď nie, tak nie. Prišli sme, videli sme. Zvíťazila však úradnícka logika. Papier nepustí. Čo na tom, že sme v stredu 19. novembra nikoho pracovať nevideli? Čo koho do toho, že sa na Slovensku neefektívne vyhadzujú milióny? Daný stav podľa všetkého vyhovuje obci aj úradu práce. Ibaže cieľom zákona, ktorý tento projekt uviedol do života, bolo niečo úplne iné. Hlavnou filozofiou zákona je to, aby aktivačné činnosti neboli dlhodobým riešením, ktoré vlastne zakonzervuje občana, aktivovaného občana na dlhú dobu tak, že mu zabráni vlastne sa dovzdelať, alebo dlhodobým spôsobom integrovať na trhu práce. Aktivačné práce trvali iba 6 mesiacov a obec podpísal 1. mája prakticky zmluvu, čiže teraz sa nám skončilo. Čiže tých 6 mesiacov vlastne tí ľudia dostávali peniaze z Európskej únie, teraz budú dostávať odkiaľ? Tak ja konkrétne neviem vám povedať, práve podobne zo sociálnych fondov. Na Slovensku je 230 000 nezamestnaných. Z nich polovica dlhodobo nepracuje. A z tej polovice viac než polovica nikdy nepracovala. To sú čísla, z ktorých sa daňovému poplatníkovi zakrúti hlava. Či je to Európsky sociálny fond alebo štátny rozpočet, tak či onak dávame miliardy korún, aby sme motivovali ľudí, ktorí možno ani motivovaní byť nechcú. Nestačí, že sa pol roka aktivujú niekde, či už na obci, alebo prostredníctvom nejakej neziskovky, alebo nejakej inej organizácie. Oni následne musia 10% z týchto ľudí zároveň zaručiť, že umiestnia na trhu práce. Preto aj každý úrad miestne príslušný, ako manažer vo vlastnom regióne, musí veľmi dobre zvažovať, kam tieto prostriedky poskytne. Netreba robiť žiadne diskusie, kto to nahlásilo, ono robí, ja neviem. Áno. Či je zima, či prší, či sneží. My tu stále sme. Čelince sú len jednou z mnohých obcí, ktoré sa do projektu aktivačných prác zapojili. Ako je to s tými ostatnými, to by si už mali preveriť kompetentní úradníci. Pretože ešte pred odvysielaním tejto reportáže sme dostali ďalšie podnety od občanov okresu Rimavská Sobota. A budeme sa im venovať.